nezabudnem na svoj krásny nos, nos, nos. Trompnem všetky krásavice, zvýrazním si bradavice, už môže prísť ohlásený host. Dovolte mi, aby som vás menej akadémiou privítala na dnešnej obnovenej premiére. Ozaj veríte, že kúzla a čary existujú? Áno. A veríte, že Vianoce sú zázračné? No tak potom nezostáva nám nič iné, ako... Začíname! Thank you.
temná sila. Ztratí sa temná sila. Porazíme zlé čary. Porazíme.